poď. Ideme sa zemou spúšťať do šachty. Ale môže to byť nebezpečné. Ema, pozri. To sú krásne rastliny. Haló, pozor! Počul si to? Niekto ide. Skryme sa. Nazdar, decká! Lili? Počkaj, tam sa niečo deje. Letíme s dedom na mesiac, chápeš? Teraz pozerajte. Čo to je? To bude jazda. Dobrý večer. Ktorý je ten Hugo? Ja? Oci, ideme ešte skúsiť to lietanie? Poďme sa pozrieť bližšie. Vy ste ale šikovná rodinka. Funguje to. To je krása. Pre pána pavúka to je nádhera. Také voľa, čo som ešte nikdy nevidela.